Vo štvrtok 11. apríla zaplavili ulice Slovenska žlté narcisy. Liga proti rakovine vyhlásila na tento deň už po 23. krát verejnú zbierku. Zámerne po prvý raz skúsili vyhlásiť zbierku na iný deň ako v piatok. Ide o to, že napríklad väčšie firmy, ktoré už každým rokom viac a viac majú záujem o zbieranie vo svojich priestoroch samostatne, tak napríklad v piatok majú už home office, takisto aj deti, študenti v piatok často už odchádzajú alebo chcú odísť na obed domov, cestujú. Takže z takýchto dôvodov, ktoré sme vnímali zo skúsenosti, nejakým spôsobom každoročne sa vyvinul tento nápad, takže uvidíme. Každoročne táto nezisková organizácia už vopred vie, na čo využije tieto financie. Peniaze z Dňa narcisov idú najmä na psychosociálnu pomoc. Patria k nim napríklad bezplatná sieť psychológov, rodinná týždňovka, relaxačné pobyty, finančná podpora pacientov v hmotnej núzi, či celoročná bezplatná onkoporadňa, náhradný domov pre rodičov hospitalizovaných detských onkologických pacientov alebo bezplatné služby v centrách pomoci Bratislava, Košice, Martin. Ale samozrejme, peniaze idú aj na prevenciu, vzdelávanie a výchovu, zabezpečenie potrieb pacientov v regiónoch a podporu výskumu nemocničných a zdravotných zariadení. Tak keď je to na dobrú vec, tak prispejem. Mám také šťastie niekedy, že aj čo sa týka nejakých nehôd a takých vecí, tak nieraz sa mi stalo, že som bol priamo svedkom aj takto, takže tak, no. Ja tým zbierkam až tak dva razy neverím, toto je asi jediná, kde som ochotná. Lebo dosť veľa sa už poobjavovalo takých podvodov, tak si myslím, že tejto ešte verím, no, zatiaľ. No, ja mám k tomu taký trošku taký ako vrelejší vzťah za to, že ako manželka touto chorobou trpela. A ako na to umrela bohužiaľ, takže ako snažím sa tu aspoň prispieť a aspoň malé nádej, že niekomu pomôže, no asi tak. Tam dal peniaze a za to som dostal tento kvietok a tento. A prečo si tam dal tie peniažky, vieš, na čo to slúži? Nie. To je pre chorých ľudí, aby sme im trošku pomohli. Poznáš nejakých chorých ľudí vo svojom okolí? Mňa bolí zub. Aj mesto Žarnovica ako spoluorganizátor tejto zbierky sa zapojilo aj tento rok. No Žarnovica je v tomto smere vždy jedinečná. V Žarnovici je jediné mesto, kde má len jedno stanovište. Historicky vždycky to tak bolo, čiže tí nechodíme popred ľudí, a že by sme ich nejak vyzývali, ale tí, čo chcú prispieť, prídu sem. A skutočne sme jediné mesto na Slovensku, čo to takto organizuje. Sice nie každý rok, ale zväčša padne rekord a vyzbiera sa väčšia suma ako v roku predchádzajúcom. Nádejne to vyzeralo aj tento rok. Suma finančných prostriedkov od rána do 12:30 bola už o 400 eur vyššia ako za rovnaký čas v minulom roku. Čiže môžem konštatovať tak asi, že tí ľudia prispievajú väčšou sumou. Nakoniec počas 10 hodín zbierky na jednom stanovišti na Majovej ulici v Žarnovici prispelo zhruba 1200 darcov a vyzbierala sa finančná suma 2694,87 €. Je to o 442,11 € viac ako v roku minulom. Minulý rok sa na celom Slovensku vyzbieralo vyše 1 000 000 €. Tí, ktorí nestihli prispieť tento rok do pokladničiek v uliciach miest a obcí, môžu urobiť ešte do 17. apríla zaslaním sumy priamo na účet zbierky cez niektoré bankomaty, internetové portály zlavadna.sk alebo darujem.sk alebo SMS-kou na číslo 848.